poviem, že 12 000. Dohodli sme sa na 10, ale poviem, že 12. Alebo povie 15 000, čo? Možno ma podrežú hneď, kurví jedni. Keď nepodrežú aj teba, všetko zdedíš. Dom, záhradu, králiky. Kto by odolal? No tak, čo povieš? V dome sú veľké peniaze. Všade, kam len pozrieš. A aj hore v izbách? Hovorím všade. To je Milan. Už je tu. Môžeme nakladať? Musím ešte nejaké veci vybaviť, ponáhľam sa. Mária, Mária! Milanko, čo tak trúbiš? Niekde horí? Dobrý deň. A už je naša nevesta je hore. Vyspíkaná do rúžová ako bábika. Ako Barbie. No ste flaše, poďme. Mila nemá čas. Viete, kde to je? Daj si. A kde má ženícha? Mesiac po svadbe už by mal byť dávno zacvičený. Zdravím ťa. Ako? A guláš? Skoro som zabudol. Plný kotol. Vynikajúca pochuťka. Svadobčania sa budú oblizovať. 10 králikov mi zdoklo na tularemiu. Tak čo s nimi? Chceš ochutať? Ďakujem, radšej nie. Poď, prinesieme ten guláš. To je čo? Z každého napalíme aspoň 30 litrov. Čo povieš? Len nám tu kvás. Len bublaj. A toto je čo? No čo je toto? Vyzerá to ako zdochnutá mačka. A odkedy zdochnuté mačky kvasia? Povedal som, že do súda možno hádzať len to, čo kvasí. No nepovedal som to. Povedali ste to, ale ja som to tam nehodil. Možno Mária. Sprosté ženské. Verme guláš. Za liter, máme toho 20 litrov. To bude... Ale museli sme umývať fľaše, smrdeli. No dobre, tak tu máš ešte. Pri chute ste dali, ako som prikázal? Samozrejme. Kubánsky rum, fínska vodka, banánový likér, kalvados a guláš. No dobre, tu máš za guláš. Stačí? Kto je to, čo chce? To je Borbeli, poslanec. Poslanec? S bicyklom? Ty opravuješ aj bicykle? To je miestny poslanec. Zdravím ťa, Jánoš. Ja neviem, na čo sú títo poslanci. Keby niečo, nejaké komplikácie, zavolaj, čau. Tak ako, Jánoš? Aké dobre správy nám nesieš? Zdravím ťa, František. To vieš, poslanecké povinnosti. Obchádzam voličov. Informujem ich o plnení volebného programu, zisťujem ich názory a požiadavky. Tak som sa zastavili u teba. Vás si pamätám ešte ako malé dievčatko. Celá mamička, však áno. Som rád, Jánoš. Poď ďalej, poinformuj nás. Nie sem, tam.
Prineste mi fľašu. To fajnové. Aj pohárik. Ktoré fajnové? Čo ktoré? Predsa to. Choď preto. Pána poslanca musíme pohostiť.